Takže vážení občania a ľudia na Slovensku, dnes vám poviem takú básničku. Na rohu ulice hranol o morálke káže. V ponurom osvetlení súmračného sálu oligarchovia sú dnes vydesení a hladia do pisoáru. Bobky sa im do nohavíc od strachu tlačia a húfec mafiánov žiada požehnanie na nové sprisahanie, vykrádanie štátu. Chcú sa smiať na chudobe, na nešťastí. Chcú sa smiať z palácov vystavaných na chudobe okrádanej z potu. Smejú sa. Jeden v obiciach, iný na Lubčianskom zámku a ďalší v Dubaji. Topia sa v zlate. A čo vy chudoba? Ako sa vy máte? Podľa 6. poschodia obnoveného plánu pod vedením obnoveného padrého klanu. Uvádzajú obyvateľstvo do večného klamu, trúbia a hustia to do ľudí pomocou chujov, judášov z médií. Ľudia, čo my vám slúbime, to vám nikto nesplní. Vy voliči ste naozaj iba hovná. Na vás nezáleží. Zlodej vyrevuje. Kto nekradne, okráda vlastnú rodinu. S Ruskom na večné časy a nikdy inak. A takto vychováva svoju smerácku spodinu. Chyťme sa za ruky, vyhadzujme prázdne čiapky. Všetci sú svine a tak sú druhovia. Poriadne sa napíme. Politika je huncúctvo a my sme huncúti. Starý komunista Alois, KGBák, čo učí Hranola zbíjať, žehná mu, nože, Robko, ešte si uži. Alois má pod vemienkom s vajcami s červenou kožou vytetovaný hakový kríž. Pod vajciami priviazanú fľašku slivovičky pre šéfinka. Naleje mu sem tam spod pipíka. V miestnosti podľorej cítiť ešte pach bačovských prdov mečiarových, privatizérskych z mažiarov a vôňa k nosu Alojska v KGB kapucní priletí. Usmeje sa. Pravdu sme zastavili. Novinára so snúbenicou sme odstrelili. Nehanebne klamu ošípané z padrého klanu. Na úrade vlády je zelený dvojkríž štátu z LSNS klanu. Je tam aj emblém PCPI komunistickej hviezdy. Pachne to tam zlodejinou a hnilotou, tak ako predtým. Všade sa mi krkavec načahuje ruky, vedení sú klobáskovým inžinierkom Norkom a telocvikárom Tiborkom. Ľudia, nech tu vládne ten, čo tu vládol 12 rokov, ten, čo kradol, klamal, slopal, jebal, smial sa, ten, čo vykrikoval, že tu človek z 300 eur vyžiť dokáže. Oslobodia ho ruské vojska. Hranol klačí pred Putinom, boskáva mu krvavé kopítko, na žezlo gubernie sa teší a spodina pod úradom vlády na námestí. Je tu revanš, už sa tu vešia, aj oligarchovia sa na to tešia. A je tu jeho zástup voličov, debilov, raduje sa a jasa, že prvým generálnym tajomníkom, neskôr rodcom národov a potom Bohom slnka sa stane veličenstvo Hranol a časom bude zas namol. Na rohu ulice minister Futra o morálke káže, pred bránou väznice sa prechádzajú bonulácké stráže. Z vojenských pancierov v ústretí čierny nadpis hlása, že prvým generálnym tajomníkom je birmovaný komunista Hranol. Ešte zo seba ani
červeň marxistickú nespláchol a už slope a do každého slušného človeka kope. Len tak spasie, pre istotu. Nad palácom vlády čnie dvojkríž. Deti majú radi, kornúty so zmrzlinou. Sudcovia sa na nich nahnevali. Miesto zmrzlinára brusiča deťom dali. S kornútom a šprc gumami. Je hrozný tento štát, keď si sa musel dívať, ako zakázali novinárovi pravdu písať. A keď neposlúchol, odstrelili ho a nechali ho 4 dni hniť ako psa. 4 roky čakali, kým vyhnila pamäť dezolátov. Klamstvo premenili na pravdu a pravda sa stala klamstvom. Rozkázali deťom modliť sa, ako si len oni prajú. Museli ospojovať ďaďu Vovku. A už je to všetko v ich poriadku. S úškrnom to diabol videl. Pre každého lumpa sa našiel podiel. Syn otca nenávidel, brat bratovi škodil a široko donášal. A zas je tu Krylov motýl smrti hlav. Nad krajinou sa vznáša. Je tu kruh tupých hlav a nie to tu znova žiadnych práv. Pekný deň občania.